Ahojte, pokračujeme v predstavovaní zaujímavého materiálu, ktorý sa nám mihne u nás MT Bike Centrum Hrádok. A dneska som si na predajni vybral tento krásny bicykel Bianchi Aria 105. Prečo som si vybral tento konkrétny model? Mám na to 3 dôvody. Prvým je, že sa mi jednoducho páči. Myslím si, že Bianchi nemusí byť len v ich typickej celeste farbe, ale toto čierno-strieborné prevedenie mu veľmi svedčí. Druhým dôvodom je ten, že pokiaľ chce niekto taliansky bicykel s históriou a emóciami, prípadne bicykel, na ktorom sa vyhrala Vuelta, tak práve toto prevedenie Bianchi môže byť cenovo zaujímavé a dostupné pre viacerých. Tretím dôvodom je ten, že počas etapáku v Kamerune, ktorého som sa zúčastnil, jeden Holandian práve na Arii vyhral bodovaciu súťaž o zelený dres, tak my sa teraz poďme pozrieť, ako máme vybavený tento konkrétny model. Už z názvu vyplýva, že tu máme kompletnú sadu Shimano 105, kluky sú v prevedení semi-compact, vzadu máme 11-kovú kazetu, 11 až 28 zubov. Predstavec je hliníkový, takisto riadidlá, ale sú dobre anatomicky tvarované, sedlovka je karbonová. Kolesá sú od výrobcu Vision s označením Team 35, sú 35 mm vysoké, 17 mm široké. Váha je trošku vyššia, sú to hliníkové kolesá, je to vyše 1700 gramov a obuté tu máme 25-kové plášte Vitoria. Na rozdiel od drahšieho modelu Oltre tu nemáme systém na filtráciu vibrácií, ale tento systém teda aj niečo stojí a napriek tomu som presvedčený, že Aria bude výborne slúžiť bežným jazdcom na bežné používanie.